Hello, dámy a páni, monštra, monštrojdi, zdravím vás a vítajte v ďalšej epizóde Mass Effect 2. Dámy a páni, v minulém epizóde som hovoril do prdele, kde je Zaid Masani, pretože ako, rovnako ako práve Katsumi, tak som to mal toto DLCčko mať nainštalované. Ale už viete, že ja som si Mass Effect 2 inštaloval cez Origin prvýkrát, pretože predtým som normálne cez krabicovku, jednotlivé DLCčka som si sťahoval do hry. A myslel som, že Origin nainštaloval všetky DLCčka, na ktoré som mal právo, bohužiaľ sa tak nestalo a nenainštaloval mi Zaida. Takže Zaida som si musel stiahnuť zo stránky BioWare a momentálne ho mám konečne v hre. Čo teda ideme momentálne robiť je, že pristaneme na Omega, možno sa pôjdeme porozprávať s Ariou, ktorá nám možno niečo povie ohľadne toho, že sme vyriešili problémy s nákazou a hlavne sa zbavili Archandela. A navyše myslím, že tam máme ešte jeden malý vedľajší quest, ktorý tam môžeme poriešiť. Takže dámy a páni, v prvom rade ideme na Omega. Tam nám to zabere nejakú chvíľku, hlavne musím si ísť spieho, ako vravím, pre Zaida, splniť vedľajší quest, porozprávať sa s Ariou a následne pôjdeme získavať ďalších členov týmu, pretože myslím, že máme ešte jedného člena týmu, ktorý je hodne zaujímavý, ale ten není na Omega, takže akmile to vybavíme na Omega, tak pôjdeme pre posledného člena týmu, aj keď posledného. Sekundu. Nie, ešte to není posledný. Jo, ešte dvoch členov týmu v tejto časti hry máme, takže to určite pôjdeme splniť. Ale to teraz nie je dôležité. Dôležité je teraz, aby sme získali Zaida a dokončili Omegu. A keď na Omegu sa kvôli ešte niektorým veciam určite budeme vracať. Koho si so sebou zoberiem? Garusa a Mordina, pretože na tých mala práve poznámky tá Aria, takže som zvedavý, či na nich nejak zareaguje. OK, tuto by sme niečo, nie, ono to všetko stojí 3 body. Mordinovi by sme niečo mohli dať. Salienský vedec, zdravé poškodenie zbraní, štíty. OK, určite áno, štíty sa hodia. Možno, napalm? Holy shit, ty vole, Mordin je iný magor. Tento kryový boj som nikdy nejak extra popravde ale nepoužíval, takže asi mu dám do salienského vedca. Tento napalm je hodne dobrý, ten kryový boj som moc nepoužíval, takže tak. OK, čo sa týka Mordina, dáme mu pravda, že Carnifexa, OK. OK, späť, konec a môžeme ísť. OK, skvelé, takže konečne ten vírus bol zastavený a tu máme samotného Zaida, na ktorého som tak dlho čakal. Please, you have to help me. No one said you could talk, jackass. You Zaid Masani? Yeah, that's me. You must be Commander Shepard. Hey, we have a galaxy to save. Zaid, ty vole, ten nemal chybu. Zaid, aspoň podľa tých rečí, ktoré on má sám o sebe, je minimálne kaliber drsňáka ako Shepard. Aj keď, kto vie? Či je to pravda, alebo nie. Ale to sa dozvieme neskôr. I assume you've been briefed. I've done my homework. Cerberus sent me everything I needed to know. My contacts told me we're picking up one man, not two. Batarian delinquent. Pissed off someone rich enough to hire me to go after him. And for my bring him in alive rates, even. Please, I didn't do it. I said shut it. Tried to lead me on a chase all over the systems. He should have known better. These people always run to Omega. What's your relationship with Cerberus? Easy. Cerberus is paying me a lot of money to help you on your mission. That's the long and short. Not many mercs would take a suicide mission for the pay. Most mercs don't get an offer like the one Cerberus sent me. This mission doesn't sound like good business, but your elusive man can move a lot of credits. Viete, že tento Zaid zo začiatku vyzerá jak pekný magor, je to akože taký klasický zločinec, alebo nie že zločinec, ale proste taký klasický zmrd, jak sú práve Bloodpack alebo Blue Suns. Proste jednoducho je to lovec ľudí, ale nie lovec ľudí, ktorý bol zrovna povedzme nejak dobrý, ale proste jednoducho je mu úplne uprdele, akým štýlom treba z niekoho uloví, ale proste jednoducho spraví svoju prácu, jo. Dalo by sa povedať, že je to Shepard, ako by bol, keby bol Renegade. Keby sme nehrali za Paragona, ale Renegada. Vec však je, že ako vravím, neskôr sa s ním lepšie spoznáme a keď mu možno párkrát dáme po papuli, tak si uvedomí, že kurňa fix, tu sa budú robiť veci po Shepardovsky. Good to have you, Zaid. We have a lot to do.
That's what they tell me. I assume the elusive man told you about our arrangement. Nope. No. I guess he decided to leave that information out of the dossier. Good thing I asked. Picked up a mission a little while back, just before I signed on with Cerberus. Thought you might be interested. You heard the name Vito Santiago? He's the head of the Blue Suns. Runs the whole organization. Seems he recently captured an Eldfell Ashland refinery on Zoya, and is using their workers for slave labor. The company wants it dealt with. I'll make sure we get that done. Good. Get it out of the way so we can concentrate on being big goddamn heroes. I better turn this thing in before it starts to stink. I'll be locked and loaded next time you're ready to get some killing done. Okay. Zajed je taký klasický prototyp vojaka a práve keď trebárs nehráte za ne, nemáte v týme nejakého extra vojaka, ktorý by vám tankoval, tak Zajed je hodne drsný práve v tomto štýle, že je to doslova taký tank a má docela zaujímavé schopnosti, ktoré sa dozvieme neskôr, ale to teraz nie je dôležité. Teraz je dôležité, aby sme prišli tým vole. Jo, my potrebujeme ísť si pohovoriť teraz za Riou a následne ísť pozrieť jedného Krogana, ktorého som tu predtým, než som tu bol, vnechal, ktorý som na ňo zabudol. Oh môj bože. Zase slúbim tá Frankenstein. Okej, budeme sa sústrediť na hru, príste pane. Jo. Dobre, tu by som mal... Počkaj, čo je toto tu? What the hell? What? What is this shit? Aha, to je tam nejaká ikonka z druhej strany. Ja jasné, a kde mám dať ten databát, ktorý sme získali, keď sme zachraňovali Garusa, v ktorej vlastne sme zistili, že Bloodpack, Blue Suns a Eclipse sa chcú spolčiť proti nej a vyrvať jej tú Omegu. Aha, jasné. This datapad was on one of the mercs that was after Archangel. They were coming for you next. Let me see. To som vôbec, úplne som na to zabudol. Interesting. Would someone like to tell me how this information slipped the net? I'll look into it. Thanks for the heads up, Shepard. Looks like I'll have to do a little cleaning in my organization. Oh yeah. Thanks. Maybe I'll come back later. You do that. Oh, vyzerá to tak, že Ariu vôbec do prdele aj s mojím hlasom. Teraz mi troška zabehlo, sorry. Ty vole, ak budem mať teraz nejaký divný hlas, tak sa strašne ospravedlňujem. Ja to musím zapiť. OK. Už by to malo byť lepšie, dúfam. Jednoznačne, ako vravím, proste Arie sme povedali o tom jej spiknutí. Predsa len vždycky lepšie, než tu vládne Aria, než nejaký zasraný krogánsky magor. Prípadne batariánsky magor. Prípadne salariánsky magor, ale s tým by to rýchlo mohol Mordin vyriešiť. Ja tu máme nového barmana, hej! Welcome to Afterlife. How may I serve you? I'm good for now. Of course. Thank you for stopping by. Okay, toto vyzerá na o mnoho lepšieho barmana, než ten, čo bol predtým a snažil sa nás otráviť. Jo, myslím, že tady je to. Tuto je ten krogánsky magor, na ktorého sme úplne zabudli. A tu je. No, you said he had close family. They'll just want revenge. Kill the family first. Then he'll get angry and come at you stupid. And then you kill him. I don't think I know you, human. I'm the Patriarch. Aureus Patriarch. What do you want? Jo, to je Patriarcha, niečo ako Godfather pre Ariu. What do you know about Aria? Few centuries ago, Omega was my rock. When Aria arrived, she had nothing but the clothes on her back. I thought she was another dancer. She killed half my men and convinced the rest that she could run this place better than I did. She came for me here in this bar. We tore this place apart. She crushed one of my hearts, shattered half the bones of my body, and left me alive. What made her decide to leave you alive?
No, she doesn't destroy what she can use. She said I could have all my old comforts if I served as her advisor. I knew how things worked. I knew who to lean on, who to smack down, who to smile at. And everyone who respected me saw me beaten, broken. They knew that as strong as I'd been, she was stronger. A Krogan as old as you must have some great stories. I killed a lot of people, lived well, and was beaten by a small Asari who keeps me around as an example. My time is done. Anyone I killed is long forgotten. The stories are ours now. Why do they call you Patriarch? It's like an Asari matriarch, only male. It was Arya's little joke. After she took me down, she let me live. Kept me around as an advisor and a trophy. I should be going. No počkaj, já pre neho teraz nemôžem spraviť tú úlohu, alebo čo? Či to bude až neskôr? You again. I should be going. You again. Greetings. What do you know about Arya? Aha. She came for me here in this bar. We two. Aha, takže vyzerá, že tentokrát to ešte splniť nebudeme môcť. Alebo neviem, možno sa to začína nejak inak. Viem, že pre toho týpka potom neskôr budeme môcť splniť misiu, v ktorej mu budeme ako keby môcť pomôcť proti Arii, alebo nie, že nie takým štýlom, aby to tu ovládol, alebo niečo také, že by sme zhodili Ariu, to nie, ale... Ale niečo na štýl, aby získal späť svoje takéto sebavedomie, alebo svoju sebeistotu, alebo svoju česť, alebo krogánsku, proste niečo také. Jo, pretože momentálne je niečo len jak v podstate trofej pre Ariu, bývalý vládca Omegy, ktorého Aria dala dole a momentálne v podstate si ho vystavuje ako svoju trofej, takže... Ja som zvedavý, či teraz s Ariou to nebudeme môcť nejak spustiť. What do you need? No, asi ne. Thanks. Maybe I'll come back later. You do that. Tohle to bol rýchly rozhovor. Ja som myslel, že tento quest budeme môcť teraz spustiť, ako vravím preňho. Že mu budeme môcť pomôcť získať tú spätú svoju česť. Ale vyzerá to tak, že sa nekoná. Vyzerá to tak, že to budeme plniť až niekedy inokedy, keď sa snad na Omegu vrátime. Takže, dámy a páni, nič nás na Omega ďalšie nedrží a to znamená, že sa môžeme presunúť do Normandie. Počkaj, no tu by mali byť aj nejakí týpci, pre ktorých bol ešte jeden vedľajší quest. Jo, to asi všetko sa aktivuje až neskôr. Ja myslím, že na Omegu bude treba ešte prísť, ja už si nepamätám presne prečo, ale už je pre plno vecí, tu sa odohrávajú vedľajšie úlohy aj... Normandia. Aj vedľajšie úlohy, aj... jak sa to volá? Loyal misie, aby vám boli loyálni, proste členové posádky. Neviem, ako sa presne volajú. Nie, loyal misie. Loyalty mission? Ty vole, teraz som si presne istý. Ale proste jednoducho, čo chcem povedať je, že na Omegu ešte určite niekoľkokrát prídeme a potom, ako vravím, neskôr sa určite aktivujú tieto vedľajšie úlohy, prečo to, že predsa len, čo by sme na Omege potom robili. Tie vedľajšie úlohy sa asi aktivujú postupne. Aby vždycky, keď tam priletíte, tak niečo, vždycky tam máte niečo robiť, vždycky tam máte niečo na prácu. Mimo teda tých hlavných úloh, pre ktoré ste tam prišli. To by sme mali. Takže teraz späť. A kam chcem ísť? Jo, ja by som mal ísť z Omegy úplne preč. A skočiť skrz nejaký vysielač. Naverbuj Trestance, naverbuj Krogana. Jo, tu môžeme pomôcť Kasumi a Zaidovi. To sú vlastne tie loyalty mission pre nich. Ale to teraz momentálne nechceme, pretože momentálne pokračujeme v overblani, že? Takže buď Trestanca alebo Krogana. Najprv skočíme pre Trestanca. To je taká misia, ktorú, no neviem. Na túto epizódu už asi nestihneme, ale tak pri najhoršom zase spravím super dlhú epizódu a rozdelím to na dve. Viezenská loď Purgatory. Oh yeah. Ako už názov nahovára. Ideme si pre niekoho, kto tu bol pekne zavretý. A jelikož je to verbácia do nášho super ultra drsného týmu, tak to nebude len tak hociaký väzeň.
Oh yeah. Poďme si naverbovať trestanca. No, dobre, otázka je, koho si teda so sebou zoberieme. Ja docela rozmýšľam. Ty vole, že by som si zobral so sebou Garusa, klasika. Že by zase Garusa a Mirandu, ne, ja to troška vystriedám. Zoberiem si Garusa, myslím, že Mordy na toto nebude zrovna ideálny. Garus tu bude dobrý. A možno si môžeme zobrať Kasumi, že by sme si zobrali Kasumi, jo, zoberme si Kasumi. OK. Kasumi teraz nemôžeme im dávať žiadne nejaké extra body, pretože všetko to už stojí 3. Že to je tak nejak zbytočné. Kasumi dáme Carnifexa, OK, skvelé. Garus myslím by mal mať svoje. OK, myslím, že sme docela dobre vybavení. Takže ideme na to. Ideme si pre trestanca. To je v podstate také hypermoderné vesmírne väzenie. Kde dávajú len tých najväčších mabrdov z celej galaxie. OK. Dobre, čo sa týka zbraní, momentálne ešte nemôžeme nejak extra používať, takže prepnem to až potom, keď sa to zvrhne v nejakú akciu. Teda, tým nechcem naznačiť, že by si to tu zvrhlo v nejakú akciu, všakže. Welcome to the Purgatory, Shepard. Your package is being prepped and you can claim it shortly. As this is a high security vessel, you need to relinquish your weapons before we proceed. Nope. I can't do that. Everyone stand down. Commander, I'm Warden Kirim, and this is my ship. Your weapons will be returned on the way out. You must realize this is just a standard procedure. It's my standard procedure to keep my gun. Let them proceed. Our facility is more than secure enough to handle 3 armed guests. We're bringing Jack out of cryo. As soon as the funds clear, you can be on your way. If you'll follow me to out-processing for the pickup, Commander. Let's go. Viete, scéna, kde sa jeden druhému pozeráte do očí, kto tlhšie vydrží, úplne failuje, pokiaľ máte oči zakryté. As you can see, we keep tight control over the population. Each prisoner's cell is a self-contained modular unit. I've blown a few out the airlocks as an example. The ship is made up of 30 cell blocks identical to this one. We house thousands of criminals. We can put the whole place in lockdown on a moment's notice. Nothing goes wrong here. Ty kokot, dorazil komander motherfucking Shepard, teraz sa to tu všetké poserie, všetko sa to pokazí. Can you tell me about Jack? Cerberus hasn't told you? Jack is the meanest handful of violence and hate I've ever encountered. Dangerous, crazy and very powerful. You'll see soon enough. How'd you end up running this ship? I was in law enforcement on Palavin. Got sick of seeing criminals escape out into the galaxy to carry on with their crimes. Bounty hunters aren't dependable. Eventually I hit upon this idea. Keep the criminals in space and the galaxy is a safer place. You do this because you think it's necessary? Every day I see the worst sapient life has to offer. Governments are soft, unwilling to make the hard choices. Someone had to stand up and make the galaxy safe. Takže pán je doslova sebezvaný hrdina, ktorý bráni galaxiu pred strašlivými kriminálnikmi. You do this because you think it's necessary? Every day I see the worst. No, počkaj, to už sme počuli, že jo. Oh shit, a zase som to dal. Ja som idiot. The worst sapient life has to offer. Someone had to stand up and make the galaxy safe. Maintaining a population this size in space can't be cheap. We can cut corners that governments can't, and each prisoner brings in a fee from his home world. These individuals are violent. And their home planets pay well to keep them here. Takže tak, to už sa nám od tej možnosti, že ste super sebezvaný hrdina, ktorý bráni vesmír od kriminálnikov, troška oddaluje, pretože zrazu za to určite dostávate pekné love od práve tých domovských planét, že jo? What happens if the home world doesn't want to pay?
We explain that we can't maintain the prisoner without their help, so we'll be forced to release him back onto his homeworld at an unspecified place and time. So it's an extortion racket. You don't have to agree with my methods, but don't question my motives. These are despicable people, and I'm keeping them locked up. Jo, chápal by som, keby ho poslali späť, že akože, OK, planeta nechce platiť, aby ho tu držali? Chápem, jo, nejak tých väzňov musia platiť, že jo, alebo to, že ich tu držia. Lenže, keď už spomenul to, že v nešpecifikovanom čase a na nešpecifikovanom mieste, Jobgarus, máš pravdu, to je už troška kurva fix vydieranie. Let's get on with this. That'd be hell trying to escape from this place. Space. They have nowhere to go, and they know it. But still, we exercise extreme caution. These are dangerous individuals. Lol. Okay. We have many ways to control the population. I'm going to confirm that the funds from Cerberus cleared. Our processing is straight down this hallway. Just keep going past the interrogation rooms and the Supermax wing. Osobne si myslím, že... I'll catch up with you later, Shepard. Ak by niekto mal šancu odtiaľto vypadnúť a dostať sa odtiaľto, tak je to kurňa fix Katsumi. Hej, dobrý večer. Myslíš, že si sexy? Pozri sa na mňa. Som o mnoho viac modrejší ako ty. Som o mnoho viac sexy ako ty. Hahaha! Biela už dneska neletí, chlape. Hahaha! Okej, prečo mi to tak pripadá, že všetci títo modrí sú ako keby... Ty vole, nepatrí to tu náhodou celé Blue Suns? Yup. Holy shit. Is there something I can do for you? There's no excuse for beating a prisoner who can't fight back. This is a massage compared to what his victims went through. This degrades you as much as him. We have orders. You're not important enough to make your own decision? I admit, I sometimes get tired of this. Does this really get us anything useful? Stop this. For your own sake. Yeah, you're right. Call it off. At least for now. Okay. Pár modrín menej na dneska. Zajtra pokračujeme. Hey guys, over here. If you're buying prisoners, can you buy me? Man, I don't care where you take me or what you do to me. It's gotta be better than this. We're here for Jack. Jack? Forget what I just said. I don't want to go nowhere with you. Holy shit. No už keď väzem v takomto väzení, keď počuje, že tu berieme so sebou Jack a potom sa mi nechce ísť, tak to nám niečo hovorí o tom alebo tej Jack. I thought this ship was a prison, not a market. Sometimes people buy cons so they can do some punishing of their own, if you understand. Warden sells us to whoever can pay enough. Why are they interrogating that prisoner? You know something? Nah, that's Bimmy. He don't know nothing. He offed someone in the showers yesterday, I think. Guy he killed was worth a lot to the warden. Yeah, sucks to be Bimmy right now. Yup. We're going at it pretty hard. Did they ever kill prisoners by accident? I haven't heard of anyone dying. Warden can't make money off us if we're dead. Funny thing though, the more a guard does it, the meaner he gets. So they rotate him through. They're going at it pretty hard. Do they ever kill prisoners by accident? I haven't heard of anyone dying. Oh shit, to už som znova dával. Neviem prečo niekedy sa mi podarí dať tie isté možnosti, ktoré som už dával. So they rotate him through. So, what are you in for? I killed a few people. Only about 20 or so. Asi len 20. Small time compared to most of the guys here. Ty vole, okej, do akého prúseru sme sa to dostali. A keď sa tento týpek, ktorý zabil 20 ľudí, bojí Jack, tak to si ideme pre správneho Magora na sebevražednú misiu. Tell me more about Jack. The worst trouble you ever saw. Mixed with some crazy and way too much biotic power. That's all I'm saying. Okej, takže biotik. What's it like here? Bad. And you gotta watch out. Damn, but someone's always after your stuff. Your smokes, clothes, your pride. Yup. I haven't taken a shower in 3 months. Ty vole, sprchovať sa môžeš, akurát sa nezohýnaj v remidlo. I should go. Wish I could go. I hear the screaming in my head. It's nice. Yeah. Yeah. Okay.
Tak já odtiaľ to padám. Yeah. Dobre, myslím, že tam nemáme ísť. Jo, tady je to. Áno, čakacia miestnosť. Tu by niekde... Jo, tu niekde by sme mali čakať, než nám doručia práve toho väzňa menom Jack. A potom odtiaľto mieru milovne môžeme odísť. Čo by sa len mohlo pravda, že pokaziť? Pff, absolútne nič určite. Drop your weapons and proceed into this open cell. You will not be harmed. What? Chlape, rozmysli si to. Toto je Commander Motherfucking Shepard. Ten ti to tu rozjebe na sračky, keď ho naserieš. You talked up your noble intentions with this prison. But it turns out you're a criminal like the rest. Activate systems. OK, všetci, nastavte zbrane. Vole, prepnite to, jo, Carnifex, OK. Odpadlík? Za čo do prdele odpadlík? Holy shit, ja sa nehrám. OK, toto bude chceť. Pup. Jop, dobrá, rana. Garus. Ja nechcú odpadlíka, ty vole, to má série. Sice len dva body, ale aj tak. A sral to pes. Ty vole, tá nám idú tí zasraní psi roboticky, to není dobré. OK, čo to bude chceť? Ja možno toho robotického psa vzadu by mohla dať Katsumi dole. Sekundu. Ne. Tak možno tohoto Katsumi. A nie, na to bude stačiť Garus. A už tie robotické sráčky idú? OK. Vôbec sa k nám nedostanú, takže ten... Tienový úder, tej Katsumi absolútne nebol potrebný. A na nejakých väčších zmrdov je to docela účinná vec. Takže určite... Oh shit! OK, Katsumi, ideš na to. BAM! Hohoho, tá ho oddelala, ty vole. Jedna rana. Hahahaha, žerte hovná ma mrdí. Ešte niekto? Ja dúfam, že si tu nenechal žiadnu... Ty vole, Garus, uni mi kurňa fix cesty. Kriste pane, to bože. Katsumi. Ty vole, tu ich jak nasraný. Not anymore. OK, Katsumi, toto bude chcieť Shadow Strike. Ty vole, ako tam vybavila, tak toto nemá kivu. To si tá ženská fakt nemá kivu. Ona sa proste zneviditeľní, že jo, nabehne za nich a dá im takú šupu, že sa to poseru. Krásny hečotník, luxus. Alrighty then. Myslím, že teraz hodne lutujú, že nasrali Commandera motherfucking Sheparda. Hej, technik, what the fuck? Shepard je na úteku, opakuj, Shepard je na úteku. Ty vole, Sheparda ste nikdy nezajali, ak môže byť na úteku, a čo to máš pre boha s rukou? O moje bože, ty vole, I'm fabulous, lol. Jak môže byť niekto na úteku, keď ho v živote nikdy nezajali? Ty vole, to nedáva žiadny zmysel. Ovládať bezpečnostný systém purgátory, OK, to pravda, že spravíme, ale najprv sa tu troška popozeráme, napríklad čistý element 0. Jop, to sem nemôžeme ísť, takže jediné, čo nás zostáva, je toto. Shepard, if you hack that control, every door on the cell block opens. It's the only way to get Jack out of there. I'm doing it. Be ready. Oh shit. Mám taký pocit, že práve vypúšťame niečo kurevsky nebezpečné. Au! OK. Viete, ono je na takýchto ukážkach, keď stretnete nejaký charakter, ktorý neskôr bude spolupracovať s nami, je vždycky najzaujímavejšie.
ako práve v takejto ukážke proste ten charakter nabehne a vyriadi úplne štyroch obrovských mechanických droidov. A potom neskôr hry, keď ho získate, tak je asi tak 100-násobne slabší. A jedného by nevyriadil, ani keby sa posral. OK, zvedieme to na to, že Jack bola kurňa fix oddychnutá po takom dlhom spánku a mala silná zvyč. Ochrana pred poškodením, skvelé, to by sme mali. What? Jo, a čo keby ste nezabili popri tom aj Shepharda? Alebo, wait, zabiť Shepharda? Holy shit! Tuto ide do pekných sračiek, dámy a páni. Oh, nekde... What? Holy shit! Skoro mi to mrtlo na hlavu! Oh shit! Veľký droid. Crap. OK, toto to bude chceť odpal od Gara. A ten veľký droid to nebude sranda. Toho sa musíme zbaviť ako prvého. OK, štít pôjde docela easy peasy s touto zbraňou, dúfam. OK, ty vole. Skúsim mu dať štíty dole najprv, skvelé, dobre, štíty máme dole. Teraz zbroj. O, do prdele, hej, vy dvaja, dúfam, že si tam dobre schovaný, pretože ten magor pomáha začína strieľať. Oh shit, Garus, do prdele, ty idiot. A kurňa, fix Garus je dole. Ale to nevadí. Ešte tu máme Kacumi a už máme... Oh yeah. Oh yeah, bez šance, Ymir. Jo, Garus, stávaj, ty idiot. Kriste, pane. Fúle, leží. Hovno robí. Klasický Garus. Jediné, čo dokáže, je dostať od nejakého... od nejakej gunshipy raketu rovno do ksichtu. No, aspoň je potom mnoho krajšie, než bol predtým, že jo. Dobre, tuto nič nemáme. Sekundu, či som tu nič nezabudol. Ja tu pravda, že... Nechcem absolútne nič nechať, hlavne nie upgrady. Takže dúfam, že tu nič nezabúdam. Ale musíme sa aj trošička pohnúť, pretože pravda, že prenasledujeme Jack. A navyše... Well... Nechceme tu tak nejak zostať zavretý s... Oh wow! This guard got swarmed by prisoners with improvised weapons. He never had a chance. Okay. It shows you what kind of people these prisoners are. I don't agree with everything they do here, but it's in the galaxy's best interests. This guard kept maniacs away from innocent people. Aha, dobre, Garus, neviem, čo si presne hovoril, ale momentálne sa sústredím na to, aby som to tu nahakoval a získal 4500 kreditov. Thanks! Jo, hovoril niečo o tom, že toto nebolo najlepšie riešenie, ale že je to asi... v tomto prípade, alebo v tejto chvíli, veľmi dobré riešenie, ako držať nebezpečných ľudí. Ale tak, bohužiaľ, no, ty vole. Nemali si tým mamrdi snažiť zajať nás, jo? Keby proste aj jednoducho nám dali Jack, tak by sme mierumilovne odišli. Aj keď v Shepardovom prípade to moc šanca na to mierumilovne odídenie není, ale kurňa fix. Určite by to nedopadlo na takéto sračky, ak je to teraz. Hej, myslím, že tam máte niečo výbušné. Hahaha, idioti. Ježiši Kristia, ty tu čo robíš, hej, čus brácho. OK, krásny headshotík, necháme si nabrať štíty. Jo, proste jednoducho takýto podjeb z ich strany, je to čisto ich chyba, že to tu vyrazili do sraček. Mohli nám dať Jack a všetko by bolo v maximálnom poriadku. Pravdepodobne. Pravdepodobne nie. A to je jedno. Nad tým už sa teraz nedá špekulovať alebo diskutovať. Celé je to sračka. Ach. No shit! Oni tam majú zábrany, vysúvacie. To sú pekní mamrdi. Oh shit. Ty vole, ty ma dávajú docela seriózne dole. Ľudku sa tu budeme schovávať, dnes sa mi nabere štít znova. Hej ty, žerhovná. Huhuhu, ty vole krásna otočka vo vzduchu. Jo, teraz to bude chcieť asi snajperku na nejakú chvíľu. Okej, zapneme si túto elektrickú srandu a ideme na ne. Jo, počkaj. Svoje cír! Mamr. Krásny hečetí. Okej, čo vy dvaja za mnou? V poriadku. Skvelé. Garus, ty si nechcípol. No shit. Okej, Garus a Kacumi docela dobrá dvojka. Také ten Shadow Strike zatiaľ moc nevyužívam, pretože všetko sú tu len slabí občania. Ktorých dávam na jednu alebo na pár rán. Takže ono využívať ten Shadow... Tam som niečo videl, čo to bolo?
Dvere, aha, jasné, to jsou mám dvere, takže pohodě. Holy shit, koliko vás tu ještě má mrdí? Hej, krásný headshotík. Další krásný headshotík. Ty vole, tam, no, krep. No do prdele. OK, rychlo prebíjaj a jdeme na to. Musíme se zbavit toho mecha. Právě tento, právě tato strelovačka by mala být hodně silná proti štítom, jak správně chápem. Jo, idu dole docela dobré tie štíty. No shit, raketa, má mrdí. Krep, krep, krep. OK, teraz to bude set Shadow Strike. Ten by mal dát docela dole právě tomu mechovi štíty. Holy shit, krása, kasubi. Já teraz odtěl holka, čo najrychlejšie zvrhni. OK, toto bude chcet zmenit na útočný. Luxus! Ymir dole zmrdí. Jo, tam máme ještě jednoho fuckera. Hej, tu máš preťaženie, mamrt. Oh, krep, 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 já dostal na prdel. Not anymore! Hell yeah, what? Koľko vás tu do prdele ještě je? Vy se tu snad kotíte, mamrdí. OK, toto bude chceť ostrelačku. Hej, Katsumi, čo keby si tam nabehla a odpravila tohoto mamrda s tým štítom? To by bolo od teba strašne pekné. Já ti troška pomůžem. Super holka. Skvělá práce. Prdele. Krásný headshotík. OK, tu máme ještě něco. Mrtvý dozorce, přístup. To máme teda nezaujímá. Já tu jdem ještě trošička pravda, že prehľadať. Ako po každom súboji. Já jsem to tu sice prešiel, ale já jsem si moc nějak nevšímal okolie, protože mi šlo o to, aby som to tu rozdýchal v prvom rade. No tu dole asi nebude nič, ale tuto títo strážcovia by mohli mať niečo teoreticky. Prípadne hovno hovno zlatá ruko, překvapení nebude. Shit. Možno títo tu? Ne? OK. Ty vole, já si normálne... OK. Aha, jasné, keď sa k tomu priblížím, vtedy sa to... Vtedy sa to vysúva. Tu je něco, sekundu, pozrieme se na to, 1500 kreditov, může být. Pozrieme se sem ještě dole pre istotu. Či náhodou tu něco nezostalo, ale vyzerá to tak, že nie. Zatiaľ jsem myslím pozbieral všetko, dúfam, že tu fakt nič nechám. Ale mám dva upgrady a většinou v té misii jsou cca dva upgrady, tam většinou jich viacej není, takže upgrady by som mal mať naplno. Aha, tu máme ještě nějaký save, takže to tiež vyskúšame. Yeah, toto ide k tomuto, skvelé, toto pôjde k tomuto a toto pôjde k tomuto, like a motherfucking boss. Čo? 100 kreditov? Nie, 3000, chvála bohu, som sa lakol. Holy shit. Jo, počka, to je ten Varden, že? You're valuable, Shepard. I could have sold you and lived like a king. But you're too much trouble. At least I can recapture Jack. Yo. Not happening. You're a two-bit slave trader, and I don't have time for it. I do the hard things civil governments are unwilling to. This is for the good of the galaxy. OK, sila štítov. Toto je vlastně taký polovičný, povedal by som... Oh, taký obyčajný boss súboj, že jo? Kedy vy musíte tieto štíty dať dole. Počkaj, oni sa... Ne, to musíte stlačiť, myslím. Ne, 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 teraz sa dajú zlikvidovať. Aha, jasné. Ono to chvíľu trvá, než sa dajú zlikvidovať. Dobre, to by sme mali. Sila štítov ide dole. Teraz sa presunieme. Najlepšie by bolo možno sem, kde je Katsumi. Jo, tady toto bude asi najlepšie. Tu máme ďalšie štíty. Krása! Super, dole. Máme si sem nejaké priehradky. A tam máme ďalší štít, ale momentálne nás sem idú posily, takže momentálne to nie je zrovna bezpečné tam ísť. Možno keď sa presunú k tomuto tu. K tejto prehriadke. Jojo, odtiaľ to mám. Ne, nemám odtiaľ to. Nevidím odtiaľ to. Ten posledný generátor. Tam je Katsumi. Možno keď sa postavil. Počkaj, ne, odtiaľ toto budem vidieť. Jo, krása! Sila štítov dole. OK, a už je ten Varden v podstate náš. Čo teraz? Ty vole, tam to bude chceť. To je veliteľ Blue Suns a dozorce Kuril. Tam ten veliteľ má tiež 3 vrstvy do prdele, to bude prúser.
ako OK, tak nebude to až taký kruset, to je len nejaká elitná jednotka. OK, čo to bude, ty vole, zautočia a potom máme na to, kto mamrdá všetci. Jo, ten je dole, skvelé, tam máme Centurion Gusans, to je nejaká taká, nie elitná jednotka, ale povedzme, troška lepšia jednotka. A tento dozorca dopredá, ten bude sranda. OK, keby sme na tamtého posrali, keby sme posrali Katsumi, tak by z toho bol docela sket. Tak by z toho bolo nejaké sket porno, ale to momentálne o to nemáme záujem, teraz máme záujem na to. Dali dole tohoto mamrda tu. Pána dozorca skurvisina. Jo, pán dozorca skurvisina, to to vás naučí. Že s komandérom Shepardom sa nevyjebáva. Bohužiaľ to bude posledná lekcia o vašom živote. Takže vám moc nepomôže. Vyzerá tak, že Jack má nejaké problémy s Cerberusom. What the hell do you want? You're in a bad situation and I'm gonna get you out of here. Shit, you sound like a pussy. I'm not going anywhere with you. You're Cerberus. I'm here to ask for your help. You show up in a Cerberus frigate to take me away somewhere? You think I'm stupid? This ship is going down in flames. We can get you to safety and we're asking for your help. We could knock her out and take her. I'd like to see you try. We're not gonna attack. Good move. Look, you want me to come with you? Make it worth my while. Join my team and I'll do what I can for you. Don't make promises you can't keep. I bet your ship's got lots of Cerberus databases. I want to look at those files, see what Cerberus has got on me. You want me on your team? Let me go through those databases. I'll give you full access. You better be straight up with me. So why the hell are we standing here? Move up. Dámy a páni, predstavujem vám Jack. OK, zhrnutie misie, ochrana pred poškodením, poškodenie brokovnice, kredity, super, získali sme všetky, super, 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 som rád. Zavriť správu, myslím, že by sme mali mať všetko, čo sa tam dalo získať, takže luxus, oh yeah. No prdá, dúfam, že si tu nič nevylejem. Mám tu pri nahrávaní pohárikovek nasraných, čaj, káva a podobné bullshity. Welcome to the Normandy, Jack. I'm Miranda, Shepard's second in command. On this ship, we follow orders. Tell the Cerberus cheerleader to back off, Shepard. I'm here because of our deal. Miranda will let you into the system. Let me know what you find. Hear that, precious? We're going to be friends. You, me, and every embarrassing little secret. I'll be reading down in the hold, or somewhere near the bottom. I don't like a lot of through traffic. Keep your people off me. Better that way. Jo, Miranda sa Jack strašne ľúbia, ako iste vidíte. Jednoznačne dámy a páni, ale ja budem končiť epizódu, takže ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite dať like alebo páči sa mi pod videjkom, odber, aby ste vedeli, kedy naše videá vychádzajú. Čeknite Facebook pre informácie o videách o mojom kanále, ičko v pravom hore rohu slúži na zoznam videí, prípadne ďalšie video, ak už išlo a uvidíme sa v ďalšej epizóde Mass Effect 2. Majte sa.